Dievča. Stalo sa vám niekedy, že ste stretli niekoho, kto zmenil váš život? Že ho rozbil na milión malých kúskov, respektíve, že polámal nohy, na ktorých stál a zložil na novo? No aj keď ho ale poskladal späť, už nikdy nebol taký, ako predtým. Veď každý človek zanechá na vás nejakú stopu. Možno keby sme sa vedeli poriadne pozerať, tak by sme tie stopy videli pri prvom pohľade na nejakého človeka. Každý si ich môže predstaviť inak. Napríklad, že ľudia sú ako popísané knihy, pokreslené mapy, šlapaje v čerstve napadanom snehu, alebo morbidnejšie, dorezané, zjazvené telo alebo rozstrielaná stena. Je to jedno, lebo všetko to vyjadruje to isté. Stopy. Bol som úplne obyčajný chalan. Veril som len tomu, čo som mohol na vlastné oči vidieť alebo nejakým spôsobom vnímať. Bolo jedno, ktorým z 5 zmyslov. Ten 6 som neuznával, respektíve som neveril v jeho existenciu. Prežil som pár sklamaní v láske a priateľstvách, jednoducho typický život človeka. Sklamania sú v živote na každom rohu. Sú tak bežné, že si ich ani nevšímame, pokiaľ sa nestanú nám. Síce niektorí z nás už dospeli do takého štádia nezáujmu a ignorácie, že si už ani vlastné sklamania nevšímajú. Ako by sa ich nedotýkali, alebo ako by ich čakali a neprekvapili ich, a teda ani nesklamali. Ja som ešte nebol až taký ignorant, síce som bol na dobrej ceste stať sa ním. Totižto som sa zamiloval. Ja hlupák. Nevedel som, že láska môže tak bolieť. Myslel som si, že je to ten krásny cit opisovaný v knihách, piesniach, básniach a filmoch. Zo začiatku som lietal. Vysoko. Asi až príliš, lebo ten pád ma skoro zabil. Keď som to ukončil. Asi sa čudujete, prečo som to ukončil ja. A odpoveď je tak jednoduchá. Pravda je vždy vo svojej podstate predsa jednoduchá. Videl som, že ma nemiluje tak ako ja ju. Vedel som, že ona nie je tá, s ktorou chcem zostať. Že by to nevyšlo. Aj keď som jej dal zo seba veľa. Skoro všetko. A teda, keď sme sa rozišli, zostal som prázdny. Nemal som už nič, nemal som čo dať, vedel som len brať. A veľu som si jej bral, ale len tela, jedno za druhým. Ani neviem, či to, čo som žil, bol skutočný život. Chcel som ho ukončiť, no nešlo to, lebo som bol zbabelec. Tak som naďalej prežíval a trpel, lebo som bol naštvaný na celý svet, na celý vesmír, že mi neumožnil byť šťastný. Nemohol som spávať, nesmiel som sa skutočne, to len tá osoba, ktorá tvorila obal môjho ja, sa smiala a zabávala všetkých naokolo. A oni uverili, lebo ani jeden z nich mi nevidel dovnútra. Nik nevedel, že pod úsmevom sa skrýva plač a pod smiechom krik. Po nociach som sa túlal prázdnym mestom. Vždy až dokým nevyšlo slnko. Ale aj keď vyšlo, ja som naďalej zostával v tme. Mne nebolo súdené svetlo a teplo, len chlad a temnota. Hovorí sa, že žiadne utrpenie netrvá večne. A samozrejme je to pravda, lebo jednej noci vyšlo moje slnko, moje vlastné súkromné slnko. Alebo skôr mesiac, lebo noc mi bola lepším priateľom ako deň. No ako to už býva, najskôr som ho nespoznal a nevedel som ho prijať do života.